Dobrý den, přátelé. Dobrý den. Opět vás vítáme při sledování našeho internetového seriálu. Každým dnem může přijít. Jak víte, tak dnes a zítra a pozítří a ještě možná po pozítří se budeme opět věnovat pečeti. My jsme to slíbili a dnes jsme u čtvrté pečeti. Ta pečet je na straně 104, eh, 106 a tady nahoře je Napsáno soužení sveta. A dole, kde je čtvrtá pečeť, rozlomení čtvrté pečeti, je napsán rok 2024. Jak už říkal Sergej, to sú roky, ktoré sa řídí podľa toho, jakým spôsobom je zachytil v určitých cyklech na nebi, abych to tak řekl jednoduše. A my sme to už v tých předkozích pořadech dobře vysvětlili. Takže ja bych teď jenom přečetl, že pán Ježíš řekl, Já jsem vzkříšení a život. Jan 11:25. A teď přečteme to zjevení 6, 7 až 8. A když Beránek rozlomil čtvrtou pečeť, slyšel jsem hlas čtvrté bytosti. Poď a hle, kúň si naví a jméno jeho jezdce smrt a svět mrtvých zůstával za ním. Těm jezdcům byla dána moc, aby čtvrtinu země zhubili mečem, hladem, morem a dravými šelmami. Tady máš napsáno, že nad svietem bude tma, ale nad Izraelem svetlo. Pri otvorení štvrtej a pri otvorení piatej pečate môžeme veľmi krásne pochopiť jeden princíp, že keď vidíme, čo sa deje po otvorení štvrtej pečate, tak môžeme pochopiť, čo bolo po otvorení tretej na základe toho, čo prichádza po štvrtej. A keď vidíme, čo sa otvára po piatej pečate a čo prichádza po otvorení piatej pečate, tak vieme presne pochopiť, čo sa dialo po otvorení 4. Lebo otvorenie štvrtej a piatej pečati nám prezrádza deje pred nimi. Inými slovami zrazu vidíš dôsledok. A ten dôsledok ti nahovára, prečo je ten dôsledok na svete. Prečo to všetko prišlo? A ti ako keby zjavuje ten dej, ktorý predchádzal tomu dôsledku, tomu koncu. A vidíme, že keď otvára Panešiš štvrtú pečať, tak zrazu kompletná ríša tmy, všetko, čo len definuje tmu, zrazu prichádza na zem. To znamená, že na zemi už nie je svetlo sveta a sú zeme pretože inak by tma nikdy nemohla prísť. Nikto nezapne tmu. Každý, aby pustil tmu do izby, musí vypnúť svetlo. Hej? A toto je dôvod, prečo veríme, že po otvorení štvrtej pečate církev je už doma. Pretože o církvi povedal pán Ježiš, že je svetlom sveta a solou zeme. Mne sa líbí ten tvůj slogan, kdy říkáš, že nikto nepřijde a neřekne, e když chce, aby, aby mohl jít spát, tak neřekne zapni tmu, ale řekne vypni světlo. Světlo odchází a tudíž tady zůstane tma. Tady je taková věta, odchodem křesťanů začne prudký rozklad země. Co ty myslíš? No a tu nebude sol zeme, tak o zemi je povedané, na nic sa nehodí len, aby bola pošľapaná od ľudí. Čiže keď bude vzáta sol zeme a svetlo sveta, tak to bude taká katastrofa s tým svetom. Si predstav, že by si mal firmu, kde nikto nesmie zapnúť svetlo. A budú napríklad robiť počítačové technológie. Vieš si predstaviť svoju firmu, jak bude vyzerať po týždni tmy? Vieš si predstaviť, jak bude vyzerať svet po 14 dňoch tmy? Alebo po roku tmy? ja, i když mám svetlo, ja udelám toľký podnikání, takže ja už žiadnu tmu nechci zažiť, ačkoliv som mi taky v podnikání zažil. Ale Antikrist pobije 2 miliardy lidí a nakonec třetinu celé populace. A ja to teď zastavím a řeknu, a teď musíme zdúrazniť, že my tady nejsme proto, aby sme nejakým spôsobom prezentovali katastrofy, ktoré mají přijít, ale sme tady proto, aby sme řekli, dolej olej, dej si do pořádku své bandasky, dej si do pořádku své zásoby, tak, aby si mohl být připraven na to, aby tu nezůstal. My jsme tu presne proto, inak by to bylo k ničemu. Tak. Aby jsme povedali jednu jedinou vec. Neskladaj svoju nádej v tomto svete, lebo tento svet bez Krista nečaká nič dobré. Skladaj svoju nádej v Kristovi, pretože s ním ťa čaká všetko dobré. Amen. A kto túto pointu, túto pravdu minie a položí svoju nádej do sveta, do peňazí, do bank, do domov, do, do vzdelania, neviem, do čoho, všetko tie veci nakoniec nie sú zlé. Ale keď im dá prioritnú hodnotu bez Krista, tak o všetko príde. Ale s Kristom získava každý človek nielen nádej, nielen šťastný život, ale stáva sa dedičom nebes i zeme. Pretože Kristovi Boh dal všetko. Skrze Neho všetko stvoril. Povstal svet skrze Neho a Jeho svet nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a Jeho Ho neprijali. Ale všetkým, tebe im nejíži. Tým, že sme prijali Krista, dal Boh právo byť dedičmi nebies i zeme. Nazývať sa deťmi Božími. Tým, ktorí veria v meno Ježíš. Ja som bol nadšený, když som sa se poprvé setkal s tou knižkou a aj s tebou, když sme o tom poprvé mluvili jak si úžasne vysvětloval tú slávu, kvôli ktorej ideme do nebe. My tam ideme kvôli tomu, aby sme zažili tú slávu. Teď sme o tom mluvili. Ja som rád, že som o tom mluvil, pretože úvod toho soužení sveta byl, že hle, kuň synavý, naví a jméno je, je zde jesce smrt a svět mrtvých zůstává za ním. Proto sme to neotevřeli. My sme to otevřeli proto, aby sme dali ten návod, tu šancu říct, jak môžeš té viesi predejíť. Je veľmi zvláštne, že Boh tak ohodnotil Krista, svojho syna, že na vzťahu voči nemu bude tak ovplyvnený život každého človeka, že to má absolútne nedozierne následky. Tým, že niekto dal Bohu úctu a slávu, tým, že sa pokoril pred Kristom, predtým, ktorý bol ukrižovaný na kríži, kde Boh namaloval obraz svojho syna v takých farbách a v takom príbehu, ktorý je absolútne nepochopiteľný, nepriateľný, tak ak niekto sa pred Kristovým príbehom pokloní, tak Boh ho zoberie na miesto, kde mal Ježíš u Otca slávu prv, ako bol svet. Predtým, než Boh s Kristom stvorili nebesia a zem, tak bola u Otca sláva Krista v takej miere a v takej dimenzii, ktorú si my dnes nevieme predstaviť. A Boh sa rozhodol, že ten, kto sa pokorí pred Kristom, kto uverí v neho, prv než skončí tento život na tejto zemi, tak Boh týchto ľudí vezme k sebe domov do tejto slávy. A tých ostatných, ktorí sa predtým nepokorili, nechá v súžení tohto sveta. Ja som tým fascinovaný, ako Boh ohodnotil ľudí, ktorí takú hodnotu dali jeho synovi, akú Boh si žiada. Pretože Boh nadovšetko miloval svojho syna. Ale v jednej chvíli povedal, že tak Boh miloval svet, to sú slova pána Ježiša, že Boh tak miloval svet, že to, čo Boh najviac miloval, dal, aby nikto, kto uverí v jeho syna, nezahynul, ale mal život väčší. Tak ak Boh tak ocenil svet, že to, čo najdrahšie mal, dal ukrižovať na kríži Golgoty, tak ak ja to neocením ako najväčší poklad všetkých pokladov, tak nikdy neuvidím slávu Boha, slávu Krista, pretože jednoducho Boh to takto zadefinoval. Ale ak sa pred tým pokorím a budem tieto veci Božie oceňovať Božím ocenením, tak Boh ma tak ocení, že to nerozdychám ani vo väčšnom živote. Hej? Moja dcerka mi raz povedala jedno veľké tajomstvo, ktoré objavila v Biblii. Povedala mi, ocinko, a vieš, čo budeme robiť? Večné veky, celú väčnosť. A ja hovorím, neviem si to predstaviť. <laughs> Karina hovorí, ocinko, budeme poznávať nebeského oca a pána Ježiša. Celú väčnosť. Otec a syn sú tak veľkí. Boh je tak veľký. A ja hovorím, a kde si to našla? A ona hovorí, je to napísané v Evangeliu Jana 17. kapitole. A ja hovorím, wow, ja som to toľkokrát čítal, nikdy som to tam neuvidel. A tam doslova stojí, že a to je ten väčšný život, oče, aby poznali teba a toho, ktorého si poslal Ježíša Krista. My celú väčšnosť budeme poznávať, aký je Boh veľký. A aký je veľký ten, ktorého on poslal na túto zem. Wow! Ja som slyšel nádherný príbeh Jednoho proroka, ktorého pán vzal pred Boží trún a oni tam stáli a najednou takhle leteli andelé a volali Svatý, Svatý, Svatý. A přileteli zase dozadu niekam tam pryč a zase přileteli. Oni tam pořád stojí a tam sa zase ozvalo Svatý, Svatý, Svatý. A oni zase leteli dozadu, si dívají. ten prorok se dívá, co to furt volají, Svatý, Svatý, Svatý. A když po třetí přiletěli a zavolali svatý, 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 tak on se ptá pána a říká, proč oni pořád volají svatý, svatý, svatý. A on říká, oni vždycky letí tam dozadu, tam se doví něco nového a to je tak úžasné, že letí prostě dopředu a volají svatý, svatý, svatý. Ináč mě velmi fascinoval jeden americký kazatel, který povedal, že chce vám povedať, čo to znamená v preklade svatý. Lebo vidíme napríklad u Izajaša v 6. kapitole, ako hovorí, že videl cherubinov, serafinov, ako boli nad hospodinom a mali po 6 krídel. A hovorili, svetý, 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 hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. A dvoma krídlami zakrývali svoje oči, dvoma krídlami zakrývali svoje nohy a dvoma lietali a hovorili, svetý, svetý, svetý. A ten americký kazateľ hovorí, viete, čo to znamená? to sa nedá lepšie preložiť ako slovom wow, wow, wow. To je presne to, čo oni hovorili v nebi, keď videli slávu Boha. A do tejto slávy ideme. Ako by sme ju nemohli ohodnotiť tým najväčším ohodnotením vo svojom srdci. Wow, wow. To budeme hovoriť celý život. Wow, celú väčnosť. Svety, Svetý, svetý Pán Boh Všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý prichádza. A pro túto chvíľku sa vrátime k našemu pravidelnému zvolání. Loučíme sa s váma, přátelé, a loučíme sa s voláním Dolej, olej a volej. príď Pane Ježiši. Dolej, olej a volaj. Príď, Pane Ježišu. Naschledanou. Dovidenia.